Veľká rodina z Košíc. Otec, mama, najstarší, prostredná Katka. A najmladší? A najmladšia je Dorotka. Potrebuje viac priestoru. V trojizbovom byte bývate? V trojizbovom, takom troška menšom. Pre komfortný život. Hľadáme dom alebo byt? Byt. Štvorizbový a veľkú terasu. Mama chce aj terasu? Áno. Terasa by bola celkom vhodná. Ešte cena. Tak do 200 tisíc. Nové bývanie. V nedeľu o 17.55 na Jojke.